Na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity sa aj tento rok konal Deň otvorených dverí. Fakulta privítala potenciálnych študentov a záujemcov o štúdium na rôznych atraktívnych odboroch. Filozofická fakulta otvorila dvere všetkým záujemcom o štúdium v rôznorodých atraktívnych odboroch. Tento deň otvorených dverí svedčí okrem iného o tom, že záujem o ponuku Filozofickej fakulty je naozaj veľký. V čom tá ponuka spočíva? Spočíva vo výsledkoch akreditácie, ktoré boli a sú pre Filozofickú fakultu úspešné. Filozofická fakulta získala práva realizovať bakalárske, magisterské i doktorandské štúdium, napríklad 33 práv bakalárskeho štúdia, 28 práv magisterské štúdium realizovať a na čo som hrdý, získali sme od ministra školstva na návrh akreditačnej komisie práva realizovať v 14 programoch doktorandské štúdium, ktoré nasleduje po úspešnom magisterskom štúdiu. Tým sme, myslím, jedineční tu široko ďaleko, lebo nezvykne jedna fakulta viazať na seba toľko práv. Dnes som práve na Dni otvorených dverí predstavil jednotlivé inštitúty a naznačil som aj tie konkrétne možnosti učiteľského, neučiteľského štúdia na našej fakulte. Odpovedám na vašu otázku. Ponúkame širokú paletu akreditovaných bakalárskych, magisterských aj doktorandských programov. Záujem študentov o štúdium na Filozofickej fakulte aj tento rok prevýšil očakávania. Na viac než 10 inštitútoch si môžu uchádzači vybrať rôznorodé odbory podľa vlastného záujmu a očakávania. Chcela by som vyskúšať masmediálne štúdia. Myslím si, že hlavne by malo byť to štúdium zaujímavé, aby ma teda naplňalo, pretože samozrejme ja zamestnanie chcem také, ktoré by pre mňa malo nejaký zmysel. No a očakávam, aby som sa zdokonalil v tom, vlastne čo budem študovať a aby som bol asi odborník v tomto smere, lebo myslím, že súčasná doba si žiada špecialistov a nie už všeobecný rozhľad. Tak niečo nové, nejaké vedomosti a zážitky, kolektív, partia, niečo také. Dúfam, že nový zaujímavý kolektív, tiež nové výzvy a vlastne chcel by som tiež ako študovať, teda odbor vytvorná výchova ako učiteľ, prípadne etika, no asi všetko. V prípade, ak sa podarí dostať na vysokú školu, tak určite spoznať nových ľudí, určite bude to niečo nové, niečo vlastne nová zmena do života. No a ja by som chcela pokračovať buď pedagogiku, alebo uvidíme, čo sa vlastne podarí, alebo psychológiu. No tak uvidíme, ako to vlastne bude. Chcela by som ísť na túto univerzitu, na odbor francúzštine, prekladateľstvo, tlmočníctvo a očakávam zlepšenie a uplatnenie sa v praxi. Už posledné roky svedčia o tom, že stredoškoláci sa rozhodujú pre vysokoškolské štúdium, chvála Bohu aj s ohľadom na reálnu možnosť uplatnenia tohto štúdia v praxi. Že už len také tie romantické dôvody, páči sa mi psychológia alebo páči sa mi filozofia, bez domýšľania tých konkrétnych dôsledkov z dosiahnutia tohto štúdia a uplatnenia sa v praxi klesajú. Teda, ja som presvedčený, že súčasných uchádzačov o štúdium na našej fakulte zaujala najmä široká ponuka bakalárskeho, magisterského i doktorandského štúdia v oblasti jazykov, pretože už toto je generácia európskych občanov v pravom slova zmysle. Oni už naplnia ideu Európskej asociácie univerzít o transnacionálnom charaktere vzdelávania, aj o multilinguálnej edukácii. To znamená, že práve osvojením si jazykov sa otvorí Európa našim absolventom z hľadiska možného uplatnenia. Atraktívnym motívom štúdia na tunajšej Filozofickej fakulte je aj jedinečné centrum excelentnosti, ktoré pomocou moderných technológií vytvorí priestor pre výskum cudzieho jazyka a reči aj v podobe unikátneho prekladateľsko-tlmočníckeho pracoviska. Rovnako pomôže aj študentom slovenčiny, masmediálnych štúdií či ostatných odborov ďalších inštitútov. Inštitút slovakistiky, všeobecnej jazykovedy a masmediálnych štúdií je pokračovateľom katedry slovenského jazyka a literatúry, ktorá má viac než 50-ročnú históriu a môže uchádzačom ponúknuť štúdium jednak v učiteľstve,
akademických predmetov v odbore slovenský jazyk a literatúra v kombinácii alebo v jednoodborovom štúdiu slovenského jazyka a literatúry a rovnako v odbore masmediálnych štúdií. Študenti po ukončení všetkých troch zložiek, alebo teda ak chceme hovoriť najprv od toho najnižšieho, od bakalárskeho cez magisterský až po doktorandský stupeň, sa môžu uplatniť v širokej škále svojich pôsobností, a to ako učitelia samozrejme, ale aj ako pokračovatelia vo svojom štúdiu na vysokej škole, ako bádatelia v oblasti slovenského jazyka a mass médií a samozrejme v praxi ako pracovníci médií, ako korektori, ako literárni vedci, ako literárni kritici. Skutočne tá možnosť uplatnenia je veľmi široká a podľa spätnej väzby, ktorú máme od našich absolventov, je ich uplatnenie v praxi veľmi dobré.